Všimla som si, že mnohí ľudia čakajú na to, kým sa život začne. Čakajú na výborné príležitosti, čakajú na ten správny moment, čakajú na tú správnu situáciu. Až viac menej strávia ten život čakaním na niečo, čo sa už teraz momentálne deje. Poznám to, bola som tam 3 roky dozadu, bola som v práci, ktorá bola OK, ale neustále som cítila takú vnútornú nespokojnosť. Už som dostatočne nerástla, nerozvíjala sa a nevidela som svoju budúcnosť v tej profesii. A tak som stále nejako čakala, pretože už som sa uspokojila s takým tým svojím stereotypom. Cítila som sa viac menej veľmi pohodlne v takej tej svojej komfortnej zóne a skutočne bolo veľmi ťažké nejakým spôsobom spraviť ten krok von z tejto istoty a komfortnej zóny. Vieme urobiť krok vpred. Viac nachádzame výhovorky na tom, ako sa to nedá, nie je správny čas, nemám ešte dostatok skúseností, nemám možno na to odvahu, čo ak zlyhám, čo ak si nenájdem prácu a tak ďalej. Nachádzame v sebe strašne veľa výhovoriek alebo viac menej dôvodov, ktoré sami sebe dávame, prečo to neurobiť. Prečo zostať v tej komfortnej zóne a v tej istote. Máme strach, ten strach je niekedy neustále s nami, ale otázne je to, či sa ním necháme v živote viesť, alebo nie. Alebo naberieme odvahu a urobíme s našim životom niečo lepšie. Doprajeme si tú možnosť a skúsiť niečo, čo by nás urobilo šťastnými. Než len čakať a byť v tej istote a komfortnej zóne a viac sa sťažovať na to, ako nám tam nie je dobre. Zistila, že skutočne niekedy pomáha zmenou k zmene. Keď sme v takej tej pohodlnosti a viac menej sme takí zakliesnení v tej komfortnej zóne, vtedy treba urobiť niečo, nejakým spôsobom vystrčiť tú hlavu z piesku a vidieť niečo nové, nájsť nové možnosti. Veľakrát pomôže napríklad vycestovať do zahraničia iba na nejakú chvíľu, ísť do iného prostredia, prípadne začať stretávať iných ľudí, začať nové aktivity, jednoducho urobiť zmenu. A tou zmenou sa dostať k zmene. Takže urobte čokoľvek, čo sa dá. Skúste sa menej vyhovárať a menej nachádzať dôvody, prečo to neurobiť a skutočne hľadať cesty a spôsoby, ako sa dostať tam, kam chcete. Pretože ja si myslím, že náš a váš život za to stojí a stojí za to si dať šancu. A neprečkať ho na nejakú príležitosť, ktorá nepríde, ak sami neurobíme nejaký prvý krok. Takže ukážte sa. Nebuďte niekde iba preto, lebo je tam bezpečne, lebo je tam komfortne. Ak chceme niečo skutočne v živote dokázať, chceme sa niekým stať a naplniť naše ciele, musíme niekedy zobrať aj riziko, musíme sa odvážiť a musíme urobiť krok vpred. Niekedy sa nedá urobiť míľový krok, ale dá sa urobiť malý krok a za ním urobíme ďalší a ďalší a ďalší. Myslím si, že kľúčom k úspechu je neustály progres, nie perfekcionizmus. Veľakrát nás odrazuje práve taká naša idea o tom, že niečo musí byť perfektné, ak to chceme robiť. Nehovoríme o kvalite, ale o takej tej prvej idei, že ešte nie som pripravený, ešte by som nebol v tom perfektný, alebo možno toto není úplne tá príležitosť, na ktorú čakám, alebo možno čo ak zlyhám, lebo to nebudem vedieť ešte perfektne. Život je progres, život je vývoj, učíme sa. Ak niečo neskúsime a nezistíme, či nás to baví a v čom sa máme zlepšiť, veľmi ťažko sa posunieme ďalej. A preto nenechajte sa odradiť urobiť taký ten prvý krok tým, že možno ešte nie ste perfektní, možno ešte nie ste dokonale pripravení. Jednoducho to urobte, ak je to niečo, čo cítite, že chcete. A zlepšujte sa, zdokonalujte sa, pracujte na sebe neustále. Ja si myslím, že skutočne tá kvalita sa dá dosiahnuť tým, že neustále sa učíme a zlepšujeme a robíme progres. Keď sa pozrieme na tých najväčších športovcov, najúspešnejších športovcov sveta, nestali sa hviezdami z dňa na noc. Taký Tiger Woods má za sebou 20 rokov každodenného tréningu. Začal od malička a neustále trénoval a zlepšoval sa. Nenarodil sa ako, najlepší golfista sveta, ale mal na začiatku talent, mal na začiatku preto vášeň a neustále sa tomu venoval. Taktiež akýkoľvek iný úspešný človek neustále bol vo vývoji, neustále sa snažil osobnostne rásť a na sebe pracovať. Ja verím v to, že ak chceme byť úspešní a aj to vidím na všetkých tých príbehoch úspešných ľudí, že jednoducho oni sa nebáli spraviť ten krok, oni sa nebáli zobrať alebo prijať riziko, ak to bolo niečo, čo skutočne chceli.
Jednoducho tým, že budeme čakať na jednom mieste, nedosiahneme naše cieľa a sny a niekedy musíme zariskovať. Žiadna podľa mňa cesta k úspechu alebo k tomu šťastiu nie je priamočiara. Sú tam určité výzvy, sú tam, možno robíme nejaké prešlapy, možno spadneme, ale vždy sa postavíme a ideme znovu ďalej. Práve podľa mňa z tých najťažších a najkrízovejších alebo problémových situácií sa najviac naučíme a práve preto sa nám budú aj počas tej cesty diať. A zase otázne je to, ako budeme na ne reagovať. Či sa ich zlakneme, alebo ich zoberieme ako výzvu a prekonáme ich, tým sa staneme silnejšími a o to viac úspešnejšími. Takže žiadna cesta k úspechu alebo k nášmu cieľu nie je priamočiara, preto sa tým nechajte odradiť a prijímajte výzvy a problémy ako niečo, ako časť toho procesu, toho vývoja, niečo, čo sa dokážete naučiť a čo vám pomôže sa zlepšiť. Nechajte sa odradiť a hlavne nečakajte na to, že sa niečo stane bez toho, aby ste vy urobili prvý krok, aby ste vy dali nejaké znamenie, nejaký impuls do toho života, že áno, chcem viac. Takže chcite viac a choďte za. Postupne sa dostaneme k tomu cieľu. Takže ja vám želám veľmi veľa odvahy. Skutočne ukážte sa. Nestrávte svoj život iba čakaním.